Viete, že vo vašom mobile sa nachádza funkcia, ktorá vám môže zachrániť život? Ak si ju však sami neaktivujete, je vám úplne na nič. Volá sa zdravotné ID a jeho vyplnenie môže predstavovať tie najužitočnejšie sekundy, ktoré investujete sami do seba. V prípade, že budete odkázaní na pomoc záchranárov, ale nebudete schopní rozprávať, vďaka informáciám o vašom mobile získame dôležité údaje, ktoré pomôžu nám pomôcť vám. Vďaka zdravotnému ID dokážeme aj z vášho zamknutého telefónu zistiť, na aké ochorenia sa liečite, aké lieky užívate, alebo naopak, či ste na nejaké lieky alergickí. Aj keď sa vám to teraz môže zdať nepodstatné, pri záchrane vášho života môžu byť tieto informácie veľmi dôležité. Vyplňte zdravotné ID sebe aj svojim blízkym ešte dnes. Je to iba pár klikov, ale v kritickej chvíli môžu rozhodnúť. Návod nájdete v linku pod videom. A ak pomôžete šíriť tieto informácie ďalej, môžete tým niekomu doslova zachrániť život.